Spíšiaci si po roku opäť vyberali svoju mis. Táto prestížna súťaž krásy oslávila vo svojom 25. ročníku štvrtstoročnicu a vyvrcholila v polovici júna v Spišskom divadle v Spišskej Novej Vsi. Svoje želieska v ohni mal aj Poprad, a to Vanesu Tomáškovú a Sarah Skokanovú. Finalistkami Spiša 2022 vo svojich choreografiách 25. ročníka znázorňovali 4-ročné obdobia. Bola tomu prispôsobená scéna i kostýmy a programom sprevádzal opäť trefne Michal Hudák. O korunku Spišskej kráľovnej krásy súperilo 9 súťažiacich a svoju najvolila aj verejnosť. Miss Sympatia sa stala súťažiaca číslo 8, Natália Džadoňová. Ja som sa vlastne prihlásila sama, ale prihlásila ma moja najlepšia učiteľka na našej škole, Tatiana Husarová, a ona mi dala odvahu ísť do toho. A som veľmi šťastná, som veľmi vďačná mojej celej rodine, všetkým kamarátom, čo ma zdieľali a dávali mi lajky, a vďaka ním som sa umiestnila vlastne. Ľudia rozhodli. Súťažiace mala po celý čas pod drobnohľadom čisto mužská porota a tá tentokrát udelila titul druhej vicemis až dvom dievčatám, Jane Puchajn a Michaele Zábojníkovej. Kamarátky si to ale zo srdca dopriali. Úžasne to vnímam, veď kamarátka so mnou stála na rovnakom mieste, to je úžasný pocit, vážne. Chcela som vyskúšať niečo nové, vždycky som to tak sledovala a myslela som, že toto je tá pravá chvíľa. Chvíľa Popradu prišla počas vyhlásenia prvej vicemis. Ňou sa stala súťažiaca s číslom 4, Vanesa Tomášková. Môžem povedať, že absolútne všetko som si užila, všetko sa mi páčilo a so všetkým som spokojná. A nie je to len o tom, že jaká bola teraz show, ale aj to, čo bolo predtým, jak sme sa všetky skamaratili, jak sme mali pobyt, úplne všetko, každý tréning, so všetkým som spokojná. No a porota sa napokon zhodla aj na mene tohtoročnej Miss Spiša. Je z Kežmarku a stala sa ňou symbolicky súťažiaca s číslom 1, Romana Ugrajová. Vždy som mala nejaké predsudky voči tomu, lebo som počula rôzne veci, ale opak bol pravdou. Všetko, čo som zažila s dievčatami, boli sme ako sestry. Aj čo sa týka organizovateľov, režisérov, choreografky. Ešte, jak sa len začínala druhá choreografia, ja som plakala, lebo mi už bolo strašne ľúto, že sa musím lúčiť s tými dievčatmi. Čiže bol to jeden nádherný zážitok pre mňa. Konkurencia bola veľmi vyrovnaná, shodla sa porota. Tej predsedal v tomto jubilejnom 25. ročníku Ivan Mikloš, ale veselo bolo aj pri účasti dvoch známych osobností, Dana Dangla a Romana Pomajba. Tie dievčatá boli fakt, že šikovné, milé a ťažko sa rozhodovalo. No aj sme sa trošku pohádali. S kým? Nepoviem. Tak ono je to už, tak ako Miško aj hovoril, že je to už aj vekom, že už vlastne ako keby na to pozeráte trošku inou optikou. Lebo ja už vlastne tak presúvam do toho, že už také céry o chvíľočku budem mať. Nebolo to však len o fyzickej kráse. Každý z porodcov si všímal niečo iné. A veru v sále Spišského divadla bolo čo obdivovať. My Spiša v tomto regióne patrí medzi najobľúbenejšie udalosti. A nielen finalistky počas sústredení, ale aj diváci si odniesli množstvo nezabudnutelných zážitkov.